Čakajte. Šalom, bratia a sestry, buďte požehnaní každý mocnom mene Ježiš, prále peňale. Dneska sa s vami chcem zdieľať s Božím slovom, ktoré je Božia výchova. A verím tomu, že každý z nás potrebuje Božiu výchovu na to, aby Boh si nás vychoval tak, ako chce nás mať. A verím tomu, že tá výchova nám pomáha na to, aby v nás bol vyformovaný Kristus, na to, aby v nás bol vyformovaný ten dokonalý syn, ktorý naozaj robí. Preto každý človek na tejto zemi, tak ako prechádza výchovou rodičov, tak ako rodičia vychovajú svoje deti a dajú do toho všetko, čo podľa možností, ktoré majú vo svojom živote, dávajú do toho všetko, aby svoje deti vychovali, aby im dali dobrú školu, aby im dali dobrú budúcnosť a tak ďalej a tak ďalej. A tak môžeme vidieť, že naozaj ľudia, ktorí dávali všetko do toho, aby ich deti mohli ísť rásť a ísť do školy a tak ďalej, mať dobrú prácu, mať dobrý život. Áno, toto je všetko veľmi potrebné pre život človeka. Prečo? Lebo tu ide o výchovu. To znamená, že tí rodičia dali do toho všetko, aby ich deti sa mali čo najlepšie. Ale my potrebujeme ešte viac vo svojom živote. Potrebujeme tú Božiu výchovu, ktorá nás chce vychovať nielen vo svete, aby sme mali nejakú veľkú školu, čo nie je na tom nič zlé, aby sme mali nejaké veľké, neviem čo, IQ a tak ďalej. Ani na tom nie je nič zlé, ale my potrebujeme viac. A čo to je to viac? Tú Božiu výchovu, aby Boh vychoval v nás ten charakter toho syna, svojho milovaného syna Ježíša Krista. Prečo Božia výchova? Ak sme Božie deti, ak sme sa narodili z Boha, Jan 1, 12, 13, tak vtedy sme Božie deti a Boh svoje chce vychovávať. Boh svoje deti chce sa starať. A teraz je otázka na nás. Chceme aj my dať sa vychovať Bohu? Chceme a dovolujeme mu, aby on vychovával nás. A čo to znamená vychovávať? Výchova má dva také aspekty. Prvý aspekt je poslušnosť a druhý je neposlušnosť. A vidíme, že aj v kresťanstve my potrebujeme naozaj byť poslušní Bohu, tak ako najlepší príklad pre poslušnosť, ktorú nám ukázal, je Pán Ježiš Kristus. On ukázal svoju poslušnosť až na smrti a až na kríži, že zomrel, áno. Až na kríži Pán Ježiš ukázal svoju poslušnosť a výchovu Otca a sám hovoril, že nič nerobím zo seba, všetko, čo robím to, čo som videl Otca. Takže môžeme vidieť, že Pán Ježiš Kristus nič nerobil bez Otca a môžeme vidieť, že sa podvoloval alebo nechal sa dať vychovať Otcovi. Ale ten druhý aspekt je, že výchova aj boli. Výchova boli. A ja verím tomu, že keď Boh nás chce vychovať, tak chce, aby sme patrili iba jemu a robili to, čo chce on, nie to, čo chceme my ako neposlušné deti. Boli sme neposlušné deti, podľa Efeským 2. kapitola, my sme boli neposlušní, ale Boh si nás našiel, dá sa povedať, cez Božie slovo, cez evanjelium zasiahlo naše životy a preto sme sa činili sme pokánie, uvedomili sme si, že sme hriešni ľudia, otvorili sme srdce pre Pána Ježiša Krista a vstúpil do nášho života, dal nám ducha synovstva, ktorý volá Abba Oče, tak ako Kristus. A teraz máme byť nielenže podvolní, ale máme sa dať viesť
Máme sa dať viesť Kristom, áno, tak ako Kristus bol vedený Otcom, tak aj my sa máme dať viesť Kristom. A ja verím tomu, že aj Otec nás chce vychovať a chce v nás vyformovať svojho milovaného syna. Tak ako Boh Otec povedal z neba, keď sa Pán Ježiš krstil, toto je môj milovaný syn, v ňom sa mi zaľúbilo, ja verím tomu, že to slovo dneska patrí aj tebe, aj mne. Aj dneska Boh tak isto už na nás pozerá ako na svojho milovaného syna. Nepozerá na nás ako na neposlušných. Prečo, Alex? Lebo my sme odovzdali svoj život jemu. Ale chcem ti povedať, že Božia výchova áno, dáva radosť, ale Božia výchova aj boli. Prečo, Alex, boli? Lebo keď už poznáš Boha, keď už vieš, kto je On a okúsil si trošku z Boha, tak vieš, že keď ťa Boh napomína, že keď ťa Boh vedie, ako, Alex, napomína Boh? Cez Božie slovo, cez kázeň, cez Ducha Svätého, cez hlas, ktorý vnímaš vo svojom duchu, cez svedectvo Ducha Svätého, a vnímaš vo svojej mysli, že Boh s tebou rozpráva, že Boh dáva do tvojho ducha slova, aleluja. A preto niektorí prechádzajú veľké bolesti. Tak ako počúvaj, to je presne tak ako vo svete. Tak ako vo svete dieťa bolo vychované a nechce poslúchať svojich rodičov. Ale otec a matka mu povedali nielen raz, ale 1000-krát, nerob to môj synu, nerob to môj synu, nerob to môj synu. Ale ten syn, alebo tá dcera si nedá povedať a zrazu robia podľa svojho, zrazu až dovtedy, pokiaľ ten syn alebo tá dcera nespadne a neuzrie sa, alebo niečo sa nestane a vtedy povie, oj, nepočul som svoju matku a svojho otca. A takisto Boh je ten, ktorý nás chce vychovávať a chce, aby sme boli poslušní, pokorní a dali sa viesť Bohom, Otcom, Synom, aj Duchom Svätým, áno. A určité oblasti do nášho života sú, ktoré potrebujeme, aby sme boli pod výchovou Božou. A výchova Božia boli. Tak ako výchova otca a matku boli, to znamená, že keď je strom ešte sa dá nejak toho stroma, keď ešte vidíš, že to je malý strom a ešte máš malý strom, malú olivu v svojom dome, tak nielenže snáš, ale urob tak, aby tú malú olivu, ten malý strom si ešte ty vedel pohybovať. To znamená, zoberieš svoj prúd a ukážeš smer svojmu synovi a dcere. Pokiaľ sa to dá, ale keď už sú veľké, keď už tie olivy sú veľké, keď už ten strom je zasadený a žije si podľa svojho, je to ťažké. Je to ťažké, preto potrebujeme naozaj ukázať Krista svojim deťom a ukázať im naozaj, čo on robí do nášho života. Nielen cez prísnu výchovu. My ako rodičia chceme prísne vychovať svoje deti, áno, takisto aj Otec nebeský, takisto chce nás vychovať prísne. Ale verím tomu, že tá prísnosť nám umožní, alebo tá prísnosť nám ukáže smer do nášho života. Keď sa dáme vychovať, keď si dáme povedať vo svojom živote. Takže toľko okolo toho úvod, je veľa, o čom rozprávať. Naozaj mohol by si možno ty rozprávať o tom najviac, že výchova, všetko odraz, počúvaj, ešte toto chcem povedať, že všetká výchova rodičov je odraz na deti. Áno, je to pravda. Lebo keď dieťa uvidí od malička, keď dieťa vidí otca piť, fajčiť, byť sa a tak ďalej, dieťa nič iné nebude robiť, iba to, čo robí otec alebo matka. Ak nie sú kresťania. Ale ak sú kresťania, deti nič iné nebudú robiť, iba to, čo robia otec a matka. Ale je v tom veľký paradox, musím to priznať,
že niekedy tie deti, ktoré nie sú vychované v rodinách, naozaj kresťanských rodinách, tí sú viac povolnejší, tí sú viac odozdanejší ako tí, ktorí boli vychovaní v kresťanských rodinách. Alex, prečo to je tak? Lebo niektoré deti sa necítia slobodní, ale niektoré deti sa cítia pod tlakom. Lebo ten rodič je kresťan a tak ďalej a núči svoje deti a musíš, a ty musíš, a ty musíš, a ty musíš. Má to dva strany. Áno, je to pravda, ale z druhej strany musíme dať slobodu tomu dieťaťu, aby to dieťa sa, už keď je strom silnejší, tak musíme tomu dieťaťu dať slobodnú voľu, aby sa on sám rozhodol. A áno, modlíme sa, áno, sme na modlitbách, áno, je to pravda, ale nerobme násilie, alebo nerobme na silu nič, lebo potom všetko z toho príde bolesť, zranenie a tak ďalej. A možno tak, že deti dokážu aj učiť preč, lebo sa cítia pod tlakom a potom rodičia z toho budú veľmi, veľmi sronení a zranení a tak ďalej a tak ďalej. Preto najlepšie, čo potrebujeme, naozaj nemáme dokonalé rodiny, nemáme dokonalých rodičov, ani dokonalých tých, ktorí vidíme, sú rozbité manželstva, vidíme, že sú rozbité, že deti sú naozaj nemajú dobrú výchovu a tak ďalej a tak ďalej. A najmä teraz hovorím Slovensko, vidíme naozaj, čo sa deje. V Anglicku to je trošku inakšie. Prečo, Alex? Lebo tu už deti, ktoré sa rástú a ktoré sú tínedžeri, tak musí ten kresťan, alebo ten muž, alebo žena, alebo ten otec a matka dávať pozor na to, kde sa jeho syn alebo dcera, kde je. Lebo to je Anglicko, to je také otvorené, všetko to je otvorené a mladí vyskúšavajú všetko, čo sa len dá, na to, aby rástla ich puberta, pýcha, ego a tak ďalej. Preto musíme ako rodičia dávať pozor na svoje deti, na tínedžerov. Preto naozaj odporúčam, sú tu zbory, je tu cirkev, kde sú aj tínedžerské a tak ďalej. Naozaj odporúčam, aby si svoje dieťa dal, alebo poviem inakšie, aby si svoje dieťa priniesol do zboru tam, kde sú mladí tínedžeri a verím tomu, že pán má takú cestu, aby to dieťa spoznalo Krista. Toto je tá cesta. Ak už nevieš, čo ďalej nevieš, tak jediná záchrana, alebo jedine na to, aby tvoj syn alebo tvoja dcera prestala robiť veci, ktoré robí, ktoré vieš ako rodič, že to je zlé, tak jedine naozaj tá Božia výchova. Božia výchova. Božia výchova je výchova, ktorá nás chce vychovať tak, aj cez bolesť, aj cez trápenie, aj cez neviem, aké veci prejdeš, ale Božia výchova ťa vychová na to, aby bol Kristus vidný v našom živote, aby sme boli vychovaní tak, ako chce nás on mať. Tak ako my chceme naše deti čo najlepšie, tak Boh Otec chce to najlepšie pre nás cez Syna, cez Ducha Svätého. Dosť veľký úvod, ale verím tomu, že možno si ma pochopil si moje srdce a ideme ďalej. Ešte trošku sa s vami podelím, že či už v živote človeka alebo vzťahu s Bohom je dôležité byť súčasťou Božieho plánu na našu premenu a duchovný rast. Amen. Boh nás vychováva ako milujúci otec, ktorý chce, aby sme rastli v spravodlivosti, múdrosti a láske. Hoci Božia bázeň môže byť niekedy bolestivá, áno, ale
nepríjemná, je cieľom nie trest, ale náš duchovný prospech. Presne. Hoci aj niektoré veci vo svojom živote musíš nechať, lebo to je Božia výchova. Boh ťa chce vychovávať, ale to nie je Boží trest. Práve naopak, to je výchova. Keď ty zoberieš, keď ty vieš, že tvoja dcerka alebo tvoj syn a čo sa teraz to robí, naozaj vidím, že to sa robí, zoberieš mobil alebo robíš niečo, čo to dieťa chce a ty mu to zoberieš, pretože mu to chceš robiť dobre, tak to dieťa to možno nevydrží, alebo možno sa zbúri a začne kričať, začne plakať, najmä malé deti. Ty ho nechceš potrestať, ty mu chceš to najlepšie. A to je takisto presne. Boh Otec nás nechce potrestať pre niektoré veci, ktoré chce, aby sme nechali, ale chce to nám na náš duchovný prospech, aby sme mohli ísť ďalej, aby sme sa mohli pohnúť ďalej. Ale niektoré veci v našom živote, to, čo otec a matka podľa tela nevidia, to vidí Boh. Všetko vnútri. Otec a matka vidí vonkajšie, ale Boh Otec, Syna, ale aj Duch Svätý, oni vidia v nás. Oni vidia všetko to, čo sme. A preto, ak sme Božie deti, on vie najlepšie naozaj, čo potrebujeme v našom živote. Aj cez to, že prejdeš niektoré silné veci vo svojom živote, je to na tvoj prospech. Ak musíš niečo odozdať, ak musíš niečo nechať, ak Boh ti povie, tak je to Božia výchova. Pozrieme si takých 1, 2, 3, 4, keď to stihneme, také 4 body. Prvý bod je, že kázeň ako dôkaz Božej lásky. Aj napriek tomu, že sme káznení, aj napriek tomu, že Boh nás vychováva, prísne, nevychováva nás na to, aby nás potrestal, ale vychováva nás na to, pretože nás miluje. Židom, Hebrejom 12.6 hovorí, lebo koho Pán miluje, toho karha, šľaha každého, kto ho príjma za syna. Vidíš? Lebo koho Pán miluje, dobrý rodič, svoje dieťa miluje a preto nenechá ho fetovať, drogovať a neviem čo robiť. Keď ty vieš, že to pre tvojho syna, pre tvoju dceru je to veľmi zlé, tak ty ako rodič sa postavíš za to a povieš, že nie. Stop. Takisto Boh Otec, on sa postavuje k tomu a vie, čo nám je dobré, čo nám je na prospech a čo nám škodí. Tak preto, lebo koho Pán miluje, netrestá, lebo on nás miluje, toho karha a šľaha každého, kto ho príjma za syna. A chceme naozaj byť ozajstní synovia aj dcery, tak priprav sa na Božiu výchovu, priprav sa, že ťa bude boleť, niektoré veci ťa budú boleť až silne, lebo keď ti Boh povie, toto nerob. Vieš, Boh si za svoje stojí. Boh si svoje obhajuje. Halelujá. Amen. Boh si svoje obhajuje. Boh nekarhá zo zlosti, ale z lásky. Milujúci rodič nedovolí dieťaťu pokračovať v správaní, ktoré by mu ublížilo. Podobne Božia kázeň je vyjadrením jeho starosti o nás. A to je presne. Toto je to slovo. Počúvaj príklad. David a jeho hriech s Batšebou, Boh Davida pokarhal cez proroka Natána, aby ho priviedol k pokaniu a obnoveniu k vzťahu s ním. Vidíš? To znamená, Dávid, muž podľa Božieho srdca, spadol do hriechu s Batšebou, ale Boh poslal Nataniela, Boh poslal proroka, aby Dávid činil pokánie, aby Dávid učinil pokánie a navrátil sa naspäť. Takže nehovor, že keď niečo sa stane v tvojom a mojom živote, že to Boh nechal len tak, že to ty si ten Dávid, ten muž Boží. Nie, Boh pošle niekoho, aby ťa pokaral, Boh pošle niekoho, aby ťa napravil, Boh pošle niekoho,
cez ktorého Boh bude konať a napraví a ukáže ti tvoj hriech, ukáže ti všetko, čo robíš na to, aby si zmenil svoj smer, na to, aby si zmenil svoj život. Amen, je to pravda. Boh pošle svojich natanielov, Boh pošle svojich božích mužov na to, aby ukázali v svojom živote naozaj tú Božiu výchovu. Počúvaj taká aplikácia, že ako vnímame Božiu výchovu vo svojom živote, berieme ju ako jeho odmietnutie, alebo ako dôkaz jeho zájmu o nás. Ako vnímaš tú Božiu výchovu? Ako ju vnímaš? Vnímaš ju ako odmietnutie? Alebo ju vnímaš ako to, že Boh sa o teba chce starať a má o teba záujem? Vieš, niektorí naozaj, keď príde nejaký Boží muž, alebo príde pastor, alebo príde služobník, alebo neviem čo, a ukáže ti na niektoré veci, alebo pastorovi niekto ukáže na niektoré veci. Áno, je to pravda, musíš to prijať. A vie, že niečo sa deje v tvojom živote, tak Boh si bude používať svojich Božích mužov na to, aby teba aj mňa, aby, neviem, aký veľký Boží muž môžeš byť, ale Boh si použije na to, aby ťa... Pretože ťa miluje, nie pretože ťa chce potrestať, ale pretože ťa miluje, tak on si použije niekoho, aby ťa vychoval, aby ťa napravil a aby tvoj život bol zmenený. Ideme ďalej. Ako vnímaš, ešte raz, ako vnímaš tú Božiu výchovu? Ako trest, alebo ako odmietnutie, alebo ako dôkaz o tom, že Boh má záujem veľký o teba? Zober si to ako naozaj, veľa vecí sa stali v mojom živote, kde bolo 1500 otázok, alebo niektoré veci, ktoré sa stali v živote, tak som si mohol povedať, že počúvaj, už nevládzem a tak ďalej. Áno, ale tie veci prišli iba preto, aby som bol ja vychovaný. A tie veci, vieš čo robili? Posunuli ma ďalej. A to je dôležité. Že aj keď niečo príde na tvoj život duchovný, na tvoj kresťanský život a tak ďalej, iba preto, aby ťa posunulo to ďalej ísť a spoznáš, že to je Božia výchova. Spoznáš, že Boh chce vychovať tvoj život a tak ďalej. Takže neber si tú Božiu výchovu ako trest, alebo ako neviem, keď ti niekto príde a povie ti niečo v tvojom živote, ale zober si to ako na požehnanie a na to, že Boh má ďalej od teba zájem. Ideme ďalej. Druhý bod. Božia kázeň formuje náš charakter. Amen. A toto je to najsilnejšie, čo kresťan potrebuje. Charakter. Tu nejde o to, koľko poznáš Božie slovo. Čo je dobré, aby sme poznali Božie slovo. Tu nejde o to, akú veľkú múdrosť máš. Tu nejde o to, čo dokážeš. Ani tu nejde o to, koľko ľudí prinesieš ku Kristovi. Ale čo rozprávaš? Tu ide o to, ako je tvoj charakter. Tvoj a môj charakter. Aby si tomu dobre rozumel, aby si nepovedal, že... Prečo, Alex? Lebo náš charakter a naše rozprávanie majú dva veci. Možno s tvojim charakterom viac odbíjaš ľudí. Možno s tvojim charakterom viac rániš iných. Preto, Pane, zmeň naše charaktery. A toto je Božia výchova. Že Boh ťa chce vychovávať, ale ty ešte niekde používaš ten starý charakter, to staré ovocie, to staré špinavé ovocie a potom chceme slúžiť s takými ovocami, potom chceme slúžiť s takým charakterom, potom ľudia nás sledujú. Ľudia sledujú naše životy. Preto, braček a sestra, poďme pod Božiu výchovu. A Božia výchova znamená, že musíme veci, ktoré nám Otec ukazuje cez Ducha Svätého, cez Syna, musíme odrezávať do svojho života. Odrezávať. Musíš to dať preč. Takže počúvaj, Židom 12.11 je napísané, že každá kázeň, kým je prítomná, nezdá sa byť radosná, ale žalostná, no potom prináša pokojné ovocie spravodlivosti tým, čo ňou boli vyučení. Halelúja. Silné slovo. Je to silné slovo.
Ešte raz. Hebrejom, Židom 12.11. Každá kázeň, kým je prítomná, nezdá sa byť radosná, ale žalostná. Presne, keď niekto káže, keď káže slovo živé, keď káže pod mocou Ducha Svätého. Keď káže pod mocou Ducha Svätého, to znamená, tie slova mu nie sú nejak príjemné. Prečo? Lebo sa dotýkajú jeho duchovného života. Dotýka sa jeho ducha. Ak si živý, ľudia, ktorí sú živí, kresťania, ktorí sú živí, a tie živé slova prichádzajú ako meč. Až do ducha, až do vnútra, až do spiky kosti. Keď to vnímaš, si na dobrej ceste. Vieš prečo? Lebo aj napriek tomu, že keď prvýkrát prichádza bolesť, alebo zranenie, alebo hovorí, že prečo tak káže? A možno hovoríš presne, že na mňa káže. A to je dobré, vieš prečo? Lebo potom, že si spoznal, že ty potrebuješ zmenu a ja, potom to prichádza ovocie, pokojné. Aké, Alex? Ovocie spravodlivosti a čo ňou boli vyučiť. To znamená, a ty sa dáš vyučiť a necháš sa viesť. Amen. To je veľmi dôležité. Koľkí ľudia toto potrebujú z nás? Koľkí ľudia odišli preč iba z kázne? Koľkí ľudia povedali, teraz káže o mne? Koľkí ľudia boli zranení? Koľkí ľudia? A si myslel, že si pripravil kázeň na nich. Vieš, ja verím tomu, že Boh je ten, ktorý chce vychovať. Áno, čas výnimkám, Boh vidí motiv srdca. Ako kážeš? Aj to je veľmi dôležité. Boh vidí tvoj motiv srdca. Áno, Boh všetko vidí. Prečo kážeš? Kvôli čomu kážeš? Čo chceš tým ukázať? Chceš vyvyšiť seba? Chceš ukázať na seba? Chceš ukázať na nejakú slávu? Alebo chceš ukázať na Krista? Buďme kristocentrickí, to je veľmi dôležité. Ale ak tí zdraví, naladení, zdraví kresťania, keď si naladený, zdravý, že Boh rozpráva cez kázeň, niekde si bol na konferencii, niekde si bol na bohoslužbe, alebo na bohoslužbe si a zrazu pastor káže slovo Bože silné, mocné, cez Ducha Svätého a teraz sa to dotýka tvojho ducha, teraz sa to dotýka tvojho života, ty povieš, nie, to nie je o mne, to o ňom. Áno, to je presne o tebe, aby si vedel, to je presne o tebe. Prečo? Lebo si pod Božou výchovou a Boh chce vyformovať tvoj charakter, aby si mohol prijať aj tú kritiku, ktorú Boh chce, Otec, vychovať v tebe. Áno. A po tomto slove, ak to príjmeš, ak to uznáš, ak si to príjmeš, ak to necháš, potom to príde ovocie. Prečo? Lebo neodišiel si preč z kázne a nehľadaš taký iný zbor, ale vytrvávaš tam, liečiš sa, nechávaš Ducha Svätého, aby ťa liečil a budeš uzdravený. Amen. Halelúja. Počúvaj. Kázeň nás učí trpezlivosti, pokore a dôvere v Boha. Je to súčasťou procesu posväcovania Božej práce v našom vnútornom premene. Presne tak, ako som povedal. Je to proces. Spoznal si, kto si, vieš, že potrebuješ zmenu, vieš, že potrebuješ tvoj charakter zmeniť. Toto je teraz proces zmeny cez posvätenia. Áno, odozdávaš veci, nechávaš veci, meníš svoj charakter, meníš svoje rozprávanie, meníš všetko a toto je ten proces. Aleluja. Počúvaj toto. Job, aj keď prechádzal ťažkým skúškami, nakoniec uznal, že a toto je, nakoniec uznal Božiu múdrosť a získal hĺbší vzťah s ním. Uznal, áno, Job uznal. Taká aplikácia, počúvaj z tých, čo teraz kážem, alebo čo teraz rozprávam, Božia kázeň formuje náš charakter, je, že čo nás naučili životné skúšky. Otázka pre teba aj pre mňa. Cez ktoré sme prešli? Čo nás naučili tie životné skúšky? Čo nás naučili? Čo si sa naučil z toho? Alebo nikdy iba si len tak nejak plitko, alebo sa učíš, alebo práve cez tieto situácie, cez tieto situácie, ktoré prichádzajú do tvojho života, Boh chce meniť tvoj život. Boh ťa chce vyformovať. Čo si sa naučil? Neodmietajme ich. Neodmietajte tú výchovu. Neodmietaj aj
cez životné skúšky, ktoré si prešiel, ťažoby, problémy, odmietnutie a tak ďalej. Je to všetko preto, lebo Boh ťa chce vychovať. Všetko preto si to prešiel, lebo Boh ťa chce vychovať. Áno, je to pravda. Je to pravda. Preto, lebo Boh ťa chce vychovať. Preto si musel prejsť tie životné skúšky. Preto si musel prejsť bolesť. Preto si musel prejsť neviem aké veci vo svojom živote. Iba pre jednu vec. Lebo to je Božia výchova. Tak ako my chceme rodičia najlepšie svojim deťom, takisto Boh Otec chce nám to najlepšie. Tretí bod. Odpoveď na Božiu výchovu je poslušnosť a pokánie. Žalm 94:12. Blahoslovený je človek, u ktorého Boh karháš a ktorého učíš svojmu zákonu. Blahoslovený človek, ktorého Bože karháš a ktorého učíš svojho zákonu. Amen. Blahoslavený? Áno. Za čo, Alex? Požehnaný som požehnaný vtedy, keď ma Boh napravuje? Áno, je to pravda. Lebo vtedy ma zachraňuje. Blahoslavený človek, ten, koho karháš. A toho, ktorý učíš zákonu. Halelúja. Amen, je to pravda. Božia kázeň nás má viesť k poslušnosti, jeho slovu a pokánie. Tam, kde sme zlyhali, poslušnosť nie je obeta, ale odpoveď na jeho lásku. Amen. Amen. Som poslušný, pretože ťa milujem. Nie som poslušný preto, že musím. Pretože som pod nejakým jarnom človeka. Ak toto robíš, že si poslušný, že musíš byť poslušný pod jarnom človeka, potom tvoja služba, potom tvoj život je pod trápením. Ak robíš niečo a robíš pod trápením a tvoja služba tvoja služba je pod trápením, že robíš to v trápení a nerobíš to z lásky, to všetko potom spoznáš. Vieš, ako to spoznáš? Že už ťa to prestane baviť. Prestane ťa to baviť. Ty aj keď robíš, možno kážeš, možno vyučávaš, možno neviem, čo robíš, možno chceš niečo robiť, možno malé robíš v zbore, nejaké malé veci, alebo neviem, kto si, služobník. Ak to robíš a ak to robíš, kde nerobíš to z poslušnosti a robíš to ako obed, že musím a nerobíš to z lásky, máš problém. Ale ak slúžiš a slúžiš z lásky, slúžiš v tom, ako ti Boh dal, tak si požehnaný. Prečo? Lebo robíš to z lásky. Pretože Boha miluješ. Nerobím to, pretože nejaký človek ma núti. Pretože som pod jarnom nejakého človeka. Ale robím to preto, lebo vnímam vo svojom živote, že to Boh chce, že to ja chcem, že to robím v láske, že nerobím to pod nejaké jarno otroctva nejakého človeka. Ak tak sa cítiš, máš problém. Čiň pokánie a priznaj sa. A obnov svoj vzťah s Bohom a povedz, Pane, ja chcem robiť veci, ktoré robím pre teba a nebudem robiť ich na silu, pretože ma nejaký človek nutí. Príklad, počúvaj. Jonáš a jeho neposlušnosť vedie k tomu, že zažil Božiu korekciu, no nakoniec sa pokoril a naplnil Božie povolanie. Tak presne. Jonáš bol neposlušný. Mal ísť do Ninive, on ide do Taršiš. Boh ťa volá, aby si kázal, ale nie. Ty odídeš inou cestou. A tak je. Neposlušnosť. Ale nakoniec urobil to. Taká aplikácia. Sme ochotní zmeniť smer, keď nám Boh ukáže, že ideme nesprávnou cestou. Sme ochotní urobiť to? Keď ti Boh ukáže, že ideš nesprávnou cestou, si ochotný zmeniť tú cestu, tak ako Jonáš? Boh si ho
dal tam presne, kde ho chcel mať. Ale dneska pre teba si ochotný to robiť? Možno vo svojom srdci vnímaš, že už máš odísť zo zboru, že už máš odísť preč, že možno už nevládzeš, že možno už v tvojom srdci už tam nie je oheň, že už nemilujú ma, pastor ma nechce, toto, tamto, máš 1500 dôvodov, ale si ochotný ostať, si ochotný ísť ďalej, si ochotný dať sa vychovať? To je cena. Tu musíš zaplatiť cenu. A ja verím tomu, že keď budeš mať ten zdravý pohľad Kristov, tak ja verím tomu, že dá sa. Všetko sa dá. 4. bod. Ovocie Božej disciplíny. Duchovná zrelosť. Amen. Židom 12.10 hovorí, aby sme sa stali účastníkmi jeho svetosti. Účastníkmi jeho svetosti znamená, že žijeme v procese, alebo žijeme v tom účastníctve, že máme účasť a vieme, čo Boh urobil pre nás skrze svojho milovaného syna, že jeho syn zaplatil, že jeho syn zomrel za teba aj za mňa. Bolo zaplatené, veľká cena bola zaplatená, nelacná, veľká cena za tvoje a moje hriechy. A spoznali sme, že sme hriešni, činili sme pokánie, prijali sme Boha, prijali sme Krista do svojho srdca, do svojho života, urobili sme z neho svojho pána, kráľa, spasiteľa a vtedy sme priznali, že už nebudeme viac žiť podľa svojich vecí, ale budeme žiť tak, ako chce Boh. A toto je proces. Lebo, aký proces? Proces posvetenia, oddelovania sa. Keď sme spoznali, že sme Božie deti, keď sme ešte spoznali, keď naše oči boli zatvorené, robili sme si, čo chceli, ale teraz sa nám oči otvorili v duchu. Naše oči sú otvorené. A teraz môžeme vidieť, čo musíme dávať preč, čo musíme oddelovať, čo musíme odrezávať do svojho života. A toto je ten sme účastníky na jeho svetosti. To znamená, už spoznali sme, kde a čo robíme, kde a čo máme odozdať, kde a čo nám bráni, ďalej ísť za Bohom. Toto je posvetenie. Potrebujeme byť svätí, potrebujeme byť oddelení pre Krista. Amen. Konečným cieľom Božej kázne nie je len zmena správania, počúvaj, ale to, aby sme sa stali podobnými Kristovi. Amen. Amen. Ľudia nepotrebujú nás. Alex, a prečo kážeš? Ľudia potrebujú Krista. My sme jeho nádoba. My máme dnes Krista ľuďom, nie nás. Dnes Krista ľuďom. Kázať Krista ľuďom. Nie o nás. Lebo my sme zlí, my nie sme dobrí ľudia. Ale Krista musíme priniesť. A keď prinášame Krista, tak ja verím tomu, že naše vnútro, že náš život má byť tomu podobný Kristovmu životu. A áno, a toto je to posvetenie, že náš život je podobný jemu, že oddelujeme sa od veci. Áno, možno niektorí bojujú s niektorými vecami a tak ďalej. Bojuj. Neboj sa, bojuj. Ale chcem ti povedať, že už ten boj je vybojovaný. Kristus vybojoval ten boj na kríži a on je víťaz nad smrťou, aj nad temnotou, aj nad všetkým. Pretože Pán Ježiš to už vybojoval. Ale ty a ja to musíš iba prijať a povedať, Pane, tento víťazstvo príjmam a prehlasujem na svoj život. Amen. A si slobodný. Ale musíš tomu veriť. Počúvaj toto. Príklad. Peter po svojom páde zapretí Krista prešiel obdobím pokory a duchovného rastu, aby sa stal pilierom ranej cirkvi. Áno, Peter musel prejsť tou duchovnou výchovou, že zaprel Krista. Toho Krista, s ktorým jedol, s ktorým sedával, toho Krista, ktorý mu povedal Pán Ježiš, poď, Peter, vykročil. Peter bol ten taký najodvážnejší od všetkých, sa zdá. Ale aj napriek tomu ten najodvážnejší ho sklamal, ho zaprel. Ale aj to bola výchova Božia. Aj to je výchova Božia. Ale potom sa pokoril,
Potom sa pokoril a rástol a potom stal sa pilierom. Aleluja. Takže nečakaj zrazu, že ty chceš byť veľkým služebníkom, že ty už neviem kto si, že chceš byť veľkým mužom. Áno, stanú sa ešte najprv veci, ktoré ťa vychovajú, veci, ktoré ťa preosia. Pretože tvoj a môj charakter musí byť preosiatý, pretože musí tam byť vidný Kristus. A preto sa stanú a stávajú veci do tvojho a do môjho života, aby bol Kristus vyformovaný. Toto je tá Božia výchova. A pozri sa, Peter, stal sa pilierom. Stal sa jeden pilierom ranej cirkvi, kde Peter tam bol v Jeruzaleme. Kde Peter robil veci. Kde môžeme vidieť, ako Boh cez Petra konal. OK, taká otázka, aplikácia. Vidíme v našom živote duchovný rast, ktorý je ovocím Božieho vedenia a výchovy. Vidíme? To je silná otázka. Áno, je to dobrá otázka. Vidíme v našom duchovnom živote rast. Niekedy je to bolestivé, že slúžiš ľuďom, kážeš ľuďom, vychovávaš ľudí a ešte vidíš, že tie ľudia ešte nie sú tam, kde majú byť. Áno, niekedy prichádza taký vnútorný nepokoj. Prečo to robíš? Vidíš, že sa nedarí a toto a tamto. Ľudia nechcú, ľudia tamto. Ale počúvaj veľmi dobre. Aj napriek tomu mám nádej. Vidím 1, 2, 3, 4, 5. Vidím ich potenciál v ich živote, kde sa zmenili, kde Boh ich formuje, kde Boh ich vychováva. A zrazu vidím, že vedia rozoznať veci duchovne, že vedia ísť ďalej, že vedia už rozoznať, čo je dobré a čo je zlé a tak ďalej. A v tom mám tú silu, to ma tak pozbudzuje, že vidím aj v našom zbore, ďaká Pánovi za ľudí, ktorí sú v našom zbore, že Boh ich pomaličky, a to je pre mňa také pozbudenie, že vidím naozaj aj napriek tomu, nemusíme byť 100, 150, 200 a aleluja, amen, nech sa to stane, ale buďme malé stadočko, ktoré rastie pomaličky, buďme malé stadočko, ktoré rastie a zdravo rastie. A ja verím tomu, že sú medzi nami bratia a sestry. A otázka na mňa, ďaká Pánovi, že Boh je ten, ktorý učí môj život, kde ma vychováva a rástiem a chcem rásť. To neznamená, že chcem ostať tak. Ešte viac chcem rásť. Preto, lebo viem, že keď budem rásť, potom môžem dávať ďalej ľuďom, ktorých učím, alebo ktorých vychovávame, aby oni mohli rásť. Ako môžem ja niekoho chceť, aby rástol, keď ja nebudem rásť? Ako ja chcem kázať iným, keď ja nebudem rásť duchovne? A toto je otázka. Toto je otázka pre teba aj pre mňa. To je silná otázka. Vidíme v našom živote duchovný rast, ktorý je ovocím Božieho vedenia a výchovy. Áno, prišli časy, sú časy, kde potrebujeme Božiu výchovu, kde potrebujeme, či si to pastor, či si neviem kto si, potrebujeme Božiu výchovu na to, ak my, vodcovia penava, pastori alebo služobníci, alebo neviem, aký si Boží muž, keď my sa dáme dať vychovať Bohu, tak a keď tí ľudia, keď tí ovečky spoznajú, že tvoj pastor rastie, tvoj pastor sa dáva vychovávať a vidia v tebe ten potenciál, tak oni budú mať takú chuť a podať sa a robiť to. Halleluja. Áno, potrebujeme. Takže nerob zo seba, že si už nejaký veľký pastor, že nepotrebuješ duchovný rast, že ty nepotrebuješ ísť ďalej, že ty nepotrebuješ. Potrebujeme. Každý z nás potrebujeme. Taký záver. Počúvaj, Božia kázeň nie je trest, to si zapamätaj, ale výchovný proces. Amen. Božia kázeň nie je trest, ale výchovný proces, ktorý nás vedie k rastu, svetosti a hĺbšiemu vzťahu s ním. Amen. Sila. Boh nás vychováva ako svoje deti, aby sme prinášali ovocie spravodlivosti a naša odpoveď na jeho disciplínu by mala byť dôvera, poslušnosť, vďačnosť za jeho lásku a starostlivosť. Amen.
S týmto veršom chcem končiť, lebo Pán je dobrý a jeho milosť trvá na veky, jeho vernosť z pokolenia na pokolenia. Pán je dobrý. Pán je dobrý aj napriek tomu, koľko si bolesti prešiel. Možno prechádzaš bolesti, možno si sklamaný z Boha, možno obvinuješ Boha z niektorých vecí, ktoré sa ti stali, ale chcem ti povedať, že Pán je dobrý. On vie, čo robí. On vie, čo robí. Či je to dobre, či je to zlé, on vie, čo robí. Buď požehnaný a daj sa vychovať ty a ja pod Božiu výchovu v mocnom mene Ježíš. Amen. Buďte požehnaní. Amen.